OK, sme tu zas. Ideme hrať veľmi populárnu hru, čo teraz hráva veľa ľudí, Steal a Brainrot. Môžeme si brať nejaké brainroty, keď nemám peniaze. Nubini Pizzanini. OK, aj to hovorí zvuky tých. Nubini Pizzanini. Tak. Tohto nemôžem, ani tohto. Môže aj ešte nejaké pokračovanie výjsť. Až sa pýta, že či natáčam. Áno. OK, natáčam. Pozri sa na moju base. OK, idem sa pozrieť. Nice. Ono má už dobrých. Ono, že v tejto hre profík, ja ešte to hrám prvýkrát. No už som to raz hral, ale všetci mi ukradli veci. Ešte veľmi dávno som to hral. Takže túto ponožku by sme mohli mať. OK. Idem si pre penisky. OK, mám nejaké peniaze už. Ten diamondový je lepší určite. Nemáme stále. Nubini Pizzanini. Dobre, skúsime mať plnú bejsku Nubini Pizzanini. To je docela dobrý nápad. Budeme sa frajeriť, že máme Nubini Pizzanini. Nedá sa ballerina cappuccina. Tak. Nubini Pizzanini. Nemám. Jej, ešte mám málo peňazí. OK, nejaké lagy. Moje meno je Rizzy Game 3. OK, nice. OK, vyzvedneme si ešte peniaze nejaké. OK, už máme nejaké peniaze. 925, tak už si nejakého kúpime. Ešte môžeme aj týchto si kúpiť. Aby sme poriadne zarábali. OK. Tak, nedá sa tento. Aha, mám iba 850. Chceš požičať dobre na prachy? OK. Ktorého si vyberem. Job, Sahur. OK, ja si ho mám ukradnúť. Tak si požičiam nejaké prachy. Nie, že mu to kradnem, ale ja si iba požičiam prachy. OK, len na prachy. Dobre. Ideme si s neho vyzvednúť tie prachy nejaké. Dobre, ten mi dal extrémne veľa. Najlepšie zarábanie.
Dobre, chvíľku počkáme a Liri li lari la. OK, mám lira, tu predám. Tak z týchto Nubíny Picaniny si berem prachy. Počkaj, pustím ho. Tak môžeš ísť. Ktorý je tu taký dobrý? Toto je asi nové. Nie je to ponožka, to som tu nevidel. OK, tam je bilión, keď počkam. Salamino penguin. Salamino pinguino? To čo je? WTF? OK, nepotrebujem. Hej, to je chcípak. Tak toto je moja. Dal som si nejaké penízky. OK, čo si môžem vypnúť zatiaľ, alebo možno bude niečo písať. Tie patapín. OK, žiadny až taký dobrý sú tu není. Takže mi dal bilión. OK. Môže si ho už zobrať. Áno, dal mi bilión. OK, idem táto Sahura. Ale nie, to je za 7000 iba. Viem, že je to veľa, ale teraz už keď sme milionári, tak si môžeme dovoliť aj niečo lepšie. Tak od týchto chcípakov si zoberiem peniaze. OK, už by som ich mohol predať. Tak. OK, môžeš si ho zobrať. Tak. Idem si zobrať nejakých lepších, ako sú títo chcípáci. Idem pozrieť, že či tu nie sú nejakí extrémne dobrí. Nač, mohli by ste dať odber. Veľmi by to pomôže. Zatiaľ mám iba 10 odoberateľov, ale na začiatočníka je to docela dobre.
tohto si zoberiem. Glorbo fruttodrill. Ten si myslím, že bude docela dobre. Koľko je peniazy? 200k. Je to nejaký dobrý? Môžete mi napísať do komentára, ktorého to bol nejaký dobrý a som ho nezobral. Čo je toto? Neviem. Coin shop. Ok, toto si dám. Tak. Tento je asi docela dobrý. Ok, nezobral som ho. Berry berry bicus dicus bombicu. Neviem, ja túto hru nehrávam, ale začína mňa to docela baviť. Ale ako všetci viete, moja obľúbená hra je 99 nocí v lese. To podľa mňa nemá chybu. Tá hra sa extrémne vydarila. Ok, na koľko sekúnd ešte? 26. Idem si pozvedať peniaze. OK. Tu nič také dobre není. Ako môžete vidieť, on má extrémne dobré už. Hlavne toho Job Sahura. Ten je podľa mňa najlepší z hry. Neviem. Možno je nejaký ešte iný lepší. Ale ja si myslím, že je najlepší. Tak. Tim. OK, tohto som urobil chybu, že som si ho zobral. Tak poď sem patapín. Tohto cíbáka predáme. Tak. Tak. Job Sahur. Keby to bolo, tak si ho okamžite kupujem. Neviem, či mám na to, ale asi hej. OK, tento dáva veľa. OK, toto si kúpim. OK, zobral som si dve docela dobré veci asi. Nejaké. Kaši, ako mám otvoriť? Ja som ho predal. Tak, čo si mám zobrať? Títo mi dávajú veľa. Salamino penguino. Perochello lemonchello. To si... Ty si to predal, to si nemal.
mohol si mať spojitosť Glorbo Fruto. Hej, si robíte srandu. Ja som to predal a to som si mohol otvoriť. OK. Až to bude ďalší, tak už neurobím tú chybu. Tento je dobrý. Pandaccini bananini. Pandaccini bananini. Idem si zobrať nejaké penízky. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccino. Prvý brainrot. Väčšina ľudí hovoria, že je to Bombardiro krokodílo. Potom hovoria, že je to ten Strawberry Elephant. Ale ja si myslím, že je prvý brainrot tralelero tralela. Neviem ako vy, ale ja si myslím, že je to tralelo tralela. Si dobrý. OK. To sa neoplatí. A už nemám miesto. OK, neviem, ktorého mám pred tohto napríklad. Tak, tohto predám. Tak. Dobre, idem pozrieť, že či to nie je niečo extrémne dobre. A vyzerá to tak, že nie. To je tá sova. Teda. OK, táto nebude dobrá, keď je iba za 250. Tento asi, hej. Sigma Boy. To je Sigma Boy. What the fuck? Tak. OK. Tu sú nejaký zlatý. Takže Nubiny Pizzanini to dá, nie? Ešte. To je ktorý? OK, toto si berem. Blueberrini octopusi. Ten je si myslím docela dobrý. A tu je ďalší. Blueberrini octopusi.
Nemôžu to dať. Za 1 hodinu je event. OK. Tak. Čo je toto? Kaž pozrieme, či tu nemajú brainrot. Aký extrémne dobrý. OK, tak to si berem. Pipi potato. OK, musím si už nejakého predať, až chcem nejakých mať. Takže najlacnejšia je si balerina cappuccina. Nie, tento. Potapin je slabý. OK. Pipi potato je škrečok. Ok. Takže 25k to je slabé. Ok, tento musí byť extrémne dobrý. Lionel Cactus. Ok. To je ďalší. To je extrémne dobrá legendarka. Lionel Cactus. Ok, už mám iba jedno miesto. OK. On má otvorenú bejsku. Diamond nejakých. To je frutodrillo. Glorbo fruttodrillo. OK, už nemám miesto. Asi predám týchto dvoch. Počkaj, najprv si zoberiem peníze. Tak. Sigma Boy je dobrý. A nech mi padne ten Lucky Block. Škoda, že som ho vtedy predal.
OK, mohli by sme aj byť. Zo srandy. To jak mňa ďaleko odhodil. OK, idem si aj ja kúpiť nejakú zbraň. Teraz. Tak. Tak. Ty si dostal čo? Ne, on má zase to dobrú. OK, myslím si, že video by mohlo byť u konca. Plus dajte odber. Až chcete ďalšie video zo Steel Brainrot, tak dajte veľa lajkov. Aspoň by sme mali ešte nejakých odoberateľov. Tak čau.